Dobre, teraz ja. Počkaj. Ale teba nezruší. Nezruší. Teba nezruší. Co? Lajos. Ty kokos. Ale vo mňa má nastaveného, že som vypnutý aj to. Ideš konti. No dobre. Čo nemáš ani uložené? Mám. Nemám. No nemám uložené. Čo? Ono nemá ani uložené. Ty si mám. Mňa nevypoteš, ideš. A prosím. Dnes si nevypomol. Nie, že ty si ho nie toto. Dvakrát musíš, že hráme vôbec, dvakrát musíš. Teraz veľmi zlebo, dvakrát máš po sebe, ježiš, to by som fakt nechal. Nevolám, už ide Dani. Ešte mu zavoláš teraz Kondy. Ondro je na rade. No tak chod za Ondrom. Čo? Podľa na to je tak vytlakovaný klapsi, keď ešte tam čaká. Chlapci, a mne jediné volá Lajoš. Lajči, ahoj. No čo je, chlapci, horí? No... Nie, nehrali takú ruletu, že komu najviac vyp***eš. Ale ja si moc vážne, že si zavolal mne, ja som sa veľmi bál, že mňa zdrbeš, ale si zlatý, že si zavolal mne a toto akože dosť mi zbylo sebavedomie. Čakáme ťa v obchode všetci. Rýchlo, povedz, povedz nám. I zalajčím, zalajčím. A povedať mu, že sme... Nakúpili palmy. Keď sa budete ešte, že len toto ste chceli, tak vyťahneme UFC nové zmluvy na ďalší zápas. Tak ja neviem, čo to malo byť. Však dobre, ale to musíš podpísať. Aj, dobre. To sme chceli na to, že? Jaj, že som sa mal pari prekvapenie. To si do***. Tak ale ja o tom musím vedieť, nie? Ale o čom musíš vedieť, že už máme zmluvy? No jasné. Jak si o tom musíš vedieť? Však som vedel o tom. A jak si o tom mal vedieť? Neviem. Podvedom. Odkud? Si vrátam, že asi toto chceme podpísať. Dobre. Do p***. Ja vás dostal, chlapci. Nie, ja páče. Môžem? Môžem. Ahojte, pozdravujem vás všetky. Málo energie. Čo? Ale ty musíš povedať. Nie, mama, ne to Ale nie, musíš byť toto, že ty a historický moment. Nie, môžem nieť od 100% začať. Dobre. Čaute, mám opäť pred sebou zmluvu UFC, čiže to znamená, že ma čaká ďalší zápas, poradí tretí, na ktorý sa veľmi teším, keďže som hovoril, že tento rok chcem ešte jeden zápas mať a napraviť si chuť. A aj keď som po zranení, tak tento zápas bude čoskoro, na čo sa veľmi teším a bude to dosť s kvalitným superom. Také zručné meno, a blízal mi kok***. Teraz idem oficiálne podpísať zmluvu na zápas. Jočko, ja to chcem takto otvoriť, že keď si chodí. Je to podpísané. A jak som hovoril, meno super a myslím si, že je dosť zaujímavé. Prezradiť ho ešte nemôžeme. A naozaj, ja sa veľmi teším, mám obrovskú motiváciu do tohto zápasu ísť fakt 100% opäť pripravený a hovorím, napraviť si chuť a zakončiť tento rok víťazstvom. Zadni si tam, je to dobre. Ja si jedná na teba hlavu. Ja som sa hlavu. Ja tu máš Bojana Veličkoviča. Dobre, ja si budem ťukať, ja to nie. Sorry brother. Cez jedno mi to pošli. Okay, guys. The Friday then, the Saturday morning sun. Ti ti ni ti, ti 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 ti. Hello, hello. Práve sa nachádzame v šali. Kde ma čaká postojársky tréning, vrecia, lapy, technika, fakt skvelý tréning, takže sa naň veľmi teším. A
Všetko sa to zaznamenáme na kameru, aby ste to vy mohli potom vidieť. Takže pevne verím, že sa vám to tiež bude ľúbiť a bude to aj dosť náročný tréning. A keďže máme piatok, tak sa ideme poriadne rozbiť na záver týždňa. OK, tak s Lajošom hlavne pracujem na thaiboxe. Brúsime lakte, kolena a také techniky, ktoré sú nie veľmi dištancové, aby pekne tvrdo kopal. A takže tak nejak začneme klasika, rozcvička, tieňový box. A v podstate mám urobený celý tréningový plán na dnes pre Lajoša. Niečo tam najprv vyháče ruky, potom prejdeme na nohy, budú tam nejaké kolena, budú tam nejaké pliometrické cviky. Porobíme niečo na vreciach, tam mám tiež presne pripravené, čo budeme robiť. A potom prejdeme na veľké lapy a malé lapy. Tam porobíme nejaké boxerské techniky. Na veľkých lapách porobíme thai boxerské techniky. Prejdeme do lakťov, do kolien, vykopeme to poriadne. A potom klasicky na konci 3 kola po 5 minút. V skrátke asi tak. Ja sa neviem dočkať. Naskočené kolena z obidvoch nôh, ale nechám trošku vydýchnuť, keďže teraz skončil kolena. Nohy musia byť zapálené teraz. Nekopal so zadnou nohou, uvidíme čo to urobí. Prednú nohu budem chcieť, aby tlačil samozrejme. Budeme kopať desiny driblované za sebou. Z prednej nohy full power. Zadnú nohu uvidíme čo to urobí a či sa vôbec bude dať. Ideme to testovať, ale pojeme určite naplno ešte. Ale už pomaličky chcem to začať tak kvázi otužovať tú nohu. Nech si na to zvyká a nech sa dostane späť do formy. S pravou budeme kopať bomby, s ľavou zatiaľ lightovo. Najprv skúsim len úplne slabo a potom potrebujem. Noha ako? No a dobre, drží. Kopali sme si ho, takže sa teším. Aj na všetko super. Teplo je v Thajsku. Tréning je v Thajsku. Čo mi asi človek môže prijať. Extrémny tréning, ale už cítim, že na konci už ani hlava mi nepracovala. Už som nevedel rozmýšľať, ale fakt extrémny týždeň za mnou, prvý týždeň prípravy. Fakt je brutálne náročný. Ešte zajtra mám tréning, čo je sobota. Dneska to točíme v piatok. Takže na dneska finito,
Ďakujem, tréner. Radosť. Brutál. Každému odporúčam. Ďakujem. V prvom rade by som chcel určite poďakovať všetkým mojim partnerom a firmám, ktorí sa vlastne podieľali na budovaní tohto štúdia a veľká vďaka patrí hlavne im za to, že ak to tu teraz krásne vyzerá. Takže veľmi pekne vám ďakujem a moc si to vážim. A ďalšia vec je, čo by som chcel odkázať fanúšikom a ľuďom, ktorí sledujete tento vlog, že pre vás chystáme ďalšie zaujímavé vecičky. Máme veľké plány, ktoré by sme chceli zrealizovať už v blízkej budúcnosti. Takže myslím si, že to bude dosť zaujímavé a ja osobne sa už na to veľmi teším. Veľká vďaka všetkým. Čaute. Hovorím, daj tam ruky. Ty tam dáš pombu. Lepšie, fajte, môj. Keď nepovieš, daj tam ruku, tak dám pombu.